Je to tu. Aj, aj. Ahoj Matej. Dobrý večer. Dobrý večer, vo spolok všetkým. Ako sa máš? Nachy nachytal si ma <laughs> so pri, v mojej chvíľke z Frizante. <laughs> Je to, to. chvíľka z Frizante, v Malackách legendárna. Takže <laughs> od Horného podolný kraj. No, vidíme sa po dlhej dobe. Už, už si mi aj chýbal trošku. To je pravda, že my sme sa videli aj medzi tým. Len... Hej, ale naživo je to nuda. <laughs> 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 Hej, oveľa radšej ťa vidím rozmazaného a so, so sekundovým delayom. Hej. No nevadí, ja ťa našťastie dobre a keďže odo mňa to čerpa dáta, takže malo by to byť fajn. No, ale a... napríklad seba vidím v celkom dobrej kvalite. Ja ťa ty videl. si, ty si, ty si Pamätáš si na ten Woody, film Woodyho Elena, kde Robin Williams bol že rozmazaný? A iba, mm. a iba chodil a, a rudiem hovoríš že počuješ že ty si out of focus mal, mal by si sa trocha zaostriť je, okay. a, teraz mi ho pripomínaš to čo som si z toho odniesol takže ma prirodom až robinovi Williamsovi takže to je to posledné čo si mal z toho odniesť Nie, akože, bolo to povedané ľudia to počuli takže Hej, uh, je to tak už to nevrátim späť nikdy no akože uh, ja mám pohár vody A2O dnes si na tom takto. Uh -huh. Čítam knihu uh -huh. a Perryho ne, a nejak ani nemám chud na drink. Tak no, ale, no, však ne, ne, srandujem, ne, srandu, z... srandu, <laughs> ale akože je, je to celkom, že dávno som tak knihu nečítal, takým, že už mi pár strany iba ostáva za 3 dní, viac menej akože, keď som si našiel nejaké dve hoďky na to. Čiže fakt to rýchlo, rýchlo sa to, Rýchlo sa to čítal, lebo vieš, čo mi je podľa mňa veľký rozdiel je, že stále chceš vedieť, čo ano, bude ďalej. Niekedy, niekedy čítaš knihu asi taký, že, ach, som, kedy už táto pasáž skončí a bla, bla, bla. tu máš celý čas... Si... Siba v tom, že čo sa stane zajtra alebo o týždeň alebo o rok. Presne, presne tak. Uh, je to fakt, že dobre napísané. Sú tam aj veľké písmenka. Naposledy som také... Má budúcnosť. Oh. Hey, hey. Podľa mňa také, také veľké písmenka som naposledy videl pri černakovej knihe. <laughs> <laughs> no tá bola akože tenšia a boli tam ešte trochu väčšia riadkovanie. Podľa mňa akože reálne, že by to vyšlo taký oný časopis, ale tak bola z toho knižka. A on, on písal básničky? Mm, uh... Černák sa to volalo o jeho živote. <tým> takže drsná spoveď. <tým> Obľúbeného influencera mladých aktuálne. Takže, takže tak, no. však bral som aj, aj v nebezpečnom som spomínal, že vlastne teraz, že pozeráme tých priateľov. No. nás to tak v 7. sérii zastihla mhm. tá smrť, čiže úplne, ale fakt, že človek inak to pozera. No a že inak. proste sa pozeráš na toho Chandlera. No, ja sa nepozerám. Áno. Lebo teraz o, ani si neviem predstaviť, že by som si to zapol. Včera som videl taký o, asi dvojminútový úsek zo so, so Štúdia 60, čo natočil mm -hmm. jednu sériu so, s Bradley Whitfordom zo Západného krídla A to je zrovna, to bolo tuším, že v časti alebo v jednej z tých častí, kde mal problém s tabletkami. Mm -hmm. A ani som nevedel, či to hrá. Alebo uh -huh. je to jednoducho niečo, čo si niekedy prešiel a bolo mu to tak napísané. Hej. Ale je tam jedna časť toho seriálu, kde vlastne má, vďaka tomu, že na tabletkách, tak má halucinácie viac, tak trocha. Uh -huh. A nechápe presne, čo sa deje a má pomílené veci a timeliny a podobne. A si hovorím, že píči, že pokiaľ to niekto fakt vie zahrať, tak, tak on. Áno. Akurát som čítal v knižke presne o tomto seriáli že bol strašne, že super aj akože aj napísané všetko dobré, ako keby, že ľudia to nepochopili moc, alebo niečo v tom zmysle. Ľudia, Čiže, ne, ľudia nevedeli, že prečo sa majú v cíti do problému milionárov z Hollywoodu. Áno, nechápem ani nie. Veľmi náročné. Čak sa aj potom to funguje na Slovensku. Ale... <laughs> no. Tak ale vieš, oni majú taký format, oni prídu, sadnú si, ešte je to tak aj nazvané, porozprávajú sa, idú domov s peniažkami, no, to, je, to je fajn model áno, áno, každý model je dobrý ja napríklad dneska si idem po tomto ešte pozrieť môj sused Zabiak mm -hmm. e, akože fakt som to videl asi koľko 20 rokov dozadu, či koľko, no 10 a že no ja som povedal že by som si to rád pozrel, už som to dlhšie si chcel pozrieť, ale vidíš aj tá knižka odkladal som to, odkladal a nakoniec ja som si ju kúpil až keď ma k tomu do, no, donútili okolnosti ale no. proste tak sa to stalo To je to jedna z tých, ktorú som chcel prečítať hneď ako to vyšlo a teraz jedna, čo som si objednal z toho istého súdka je biografia basgitaristu z Rush skupiny uh -huh. takže na to sa mŕte teším, to má byť z v tým novembri tuším, že aj periho vyšla, takže v pláne na jeseň mala, oni to takto dva. pred Vianocami nocami kvôli trhu aby áno. to čo najviac sišlo na dračku tak hej, tak presne takto, len som v píči troška, pretože minulý piatok mi došla správa, že dnes vám bude doručený balík. Nebol. Týpek sa neozýva. A neviem, že či, či to bol omyl a nemal mi nič priniesť, alebo to nebol omyl a zostal som bez kníh, čo som si objednal. To, ak to bola slovenská pošta, tak je strašne veľa vecí, čo sa mohlo stať. Ale ani nie, nie. jedna pozitívna. <laughs> Toto je nejaká, čo som ju aj videl, že prvýkrát ale zjavne oni robia rozvoz z Amazonu. Uh -huh. no Slovak parcel na milo do Amazon, hej. Amazon má dobré skúsenosti, tí do troch dní to vedia doručiť. No tak uvidíme. Ale hej, akože tento vianočný trh, to si pamätám, slovenský repery. No. Vždy tak úplne náhodou. <laughs> Koncom januára, začiatkom decembra vyšiel, alebo myslím, že aj rytmus ma teraz tak náhodne vydať. Takže je to... Ale ešte ok. pred Vianocami, nie? Áno, áno, však vianočný trh je a však aj Simonke vyšla teraz knižka, <toste> takže on je tiež. Určite ale. je od, o vetroch. Áno, je. E, okay. Je to rozprávka, ktorá ťa te nezvojíme, teba no. osobne. <toste> <toste> no, ale obal vyzerá pekne. Áno, Hatala, Martin Hatala to tam, on na tom pracoval, takže okay. to ilustroval. Uh, Dobre, ale keď sme len pri tých uh, návratoch spomínal si, čo si, že si začal pozerať uh, jeden comeback, no teda, myslel som, že seriály na čo sme kedy si sledovali, určite z nich bol aj Fraser, nie, asi ja hovoril, že si pozeral. Hej, Fraser. Začal pozerať to nové, nejakých 4-5 epizód? Je vo, vonku? 5. Okay. 5 z 10, ak sa nemýlim, 10 má mať tá prvá séria. A pardon, napriek tomu, že je to na streamovacej službe, tak to ide old style, že musíš čakať týždeň na časť. Áno, niektorí tak, tak majú stream, ok, okrem Netflixu majú skoro všetky takto, že týždňovky, hey, že čakáš. Uh -huh. Toto je tuším, že Paramount Plus, alebo nemôže to byť iba Paramount, musí to byť niečo viac. Hey, áno, majú aj, aj, aj SkyShow, neviem, akože je už toľko tých služieb, ja som že teraz som katoval niektoré veci normálne z budžetu. No. Ale a tak povedz najprv ona, ja ti potom poviem, čo som katoval a ty môžeš povedať o Francherovi. Vieš čo, toto je trocha iné ako rebooty iných seriálov, pretože tie sa o to snažili s väčšinou tých postav, ktoré boli súčasťou toho seriálu v minulosti. Tuto uh -huh. je on jediná postava, ktorá uh -huh. zostala. Pôvodne to mal byť aj s jeho bratom, ale keď herec, čo ho hral, povedal, že už nemá dať tej postave čo nové a cúvol z projektu, tak vlastne to spravili tak, že Fraser sa vrátil do postonu, mal za sebou úspešnú televíznu kariéru, robil známeho televízneho psychológa, neviem koľko rokov a teraz sa mrte bohatý vracia do Bostonu za, kde chce akože zlepšiť vzťah so svojim synom. A to je taká to tá to typická formula, po... že to aj Andy Kindler mal taký byt, že všim, všimnešte si ako keď sa začne s sitkom, tak niekto sa musí k niekomu nasťahovať. Tak, <laughs> tak toto všetko. je presne také, že, že on sa najprv nasťahuje do bytu oproti, respektíve kúpi celý dom, lebo má mŕte peňazí teraz ano. a a potom vlastne ten syn sa nasťahuje k nemu do toho bytu. Uh -huh. no. tak. Takže zostal jediný Kelsey Grammer a musím povedať, že niečo na tých starých sitcomoch, čo dnes už nie je, je, je pre tých z nás, čo sme ešte vyrastali v dobe, keď uh -huh. to bolo aktuálne. To niečo ti chýba. ako seriál ako Brooklyn 99 a podobne, kde máš, je to úplne iný typ humoru samozrejme uh -huh. a je to na inej akcii postavené a tak. To je všetko OK, je to vývoj, ale keď máš chuť si vychutnať, že klasicky postavený trojkamerový sitcom, tak je to pekný návrat, pretože dosť veľa z tých nových postav sú naozaj faní, ten scenár není márny. Čítal som na to, že otrasné kritiky a neviem prečo, lebo za každým, teraz sme pozerali piatý diel, vždy som sa aspoň raz nahlas zasmial. No, jasne. Čo je dobrá vizitka pre akýkoľvek nový seriál. Takže to, že vlastne tie kritiky prichádzali od tých nových, hej. Chýba mi tam troška Big a troška Bang uh, teórií, vieš. <tostý> <tý> Čiže ona, napríklad Big Bang teórií, akože ja som to chvíľku pozeral, potom si, som si, že ty vole, že to je No nie, že ma to nebavilo. How I, how I made your Mother som si nevrčil, že ty, koko, že to sú takí, že drsnejší priatelia a potom, že ty koko, tiež <tý> po dvoch, troch sériách som úplne od toho odišiel to som, to som nečakoval vôbec. Potom ešte, chápeš, a aj tak napriek tomu, akože bol to úspešný, ale vznikol, že ako som spoznal vašu matku. <laughs> a ešte som teraz na Netflixe, že mladý Sheldon v tom Big Bang to teórie. a ja, aj, že ty akože že už dojíte to, dojíte. Mimochodom, teraz... koľko časti potrebuješ na to, aby si zistil, ako si stretol tú matku? Hej. Určite to není 8 rokov. Podľa mňa, zby... Mal by si to mať 9 sérií. <laughs> ale... A čo, a čo si katol teda? ja aj katol som Apple Music, lebo som zistil, že Simonka má nejaký Spotify duo. Ja som myslel, že si zistil, že to môžeš nelegálne stiahovať. Ja, nie, ja som, no, tak tieto strieže, a že... A ja som tam mal pri že konto na tom Spotify a teraz som kamo pozeral na to, a že, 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 že povedal si, že aké tam mám, že mal som tam, že my v knižnici, že Joe Rogan podcast a takéto, vieš, že ona nejakých mm -hmm. svojich inter... A potom počúvam, že ty kokoz, že, straš, že že 900 obľúbených pesničiek, v živote som nerobil to, že by som klikal, moja obľúbená pesnička, pozerám ty kokos nejaké playlisty, že sad, že, ako, že smutný, potom, potom, že rock anthems, uh, anthem, uh, a potom, kamo, uh, You are in love, stupid playlist. A ja, že ty kokos, že čo sa stalo, potom, že 3000 zlatina a neviem, ak asi sa mi niekto najebal do toho môjho play listu do toho môjho Spotify, ako nejaký oni podľa mňa niekde na IBZ, nejaký oný, loko e, a strašné, strašné hovna <laughs> som tam mal ne, že som si trávil, že som dával pred všetkých tiestov a týchto dementov, že a no, vieš, no, som si uver... Clydermana Richard, pod Hopeless Romantic Music <laughs> boli tam fakt, že všetky playlisty sveta, ale som si vedel, že kámo, všetci títo, že títo latino-techno, či jak, jak nazvať tých ľudí, tak skoro každý z nich má rovnaký cover, mesiac, okay. troška taký uh, ako keby, že uh, psychedelický mesiac a on tam stojí jeho obristom. A že kam, no že asi že 30, 30 albumov bolo takto A že <laughs> OK, aspoň tá hudba je určite odlišná. Možno <laughs> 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 to dávajú robiť tomu istému typkovi, že keď už tak dobre spravil tých 17 coverov predtým. Hej, počuj, inšpiruj aj... sa týmto kaverom. hej, ten som robil, mám ešte ja? <laughs> template uložený, takže som s tým v pohode. Čiže celkom, ale akože, čo som ešte vyhodil? Zistil som, že som e sestre platil Apple Music, ani neviem. <laughs> a potom ona, že, že, vieš, že ti platím Apple Music a ona, že no, že, lebo tam sa na Apple dá nejak pridať do rodiny a nejakým spôsobom som jej začal platiť Proste Apple Music, že a, že si všimla, že sa mi zdalo, že mi to nesťahuje peniaze a že hej, rok ti to stalo, že si to nevšimla, že ti to len tak funguje náhodou. Ona si to všimla Čiže, predtým a potom o tom chcela byť ticho. Áno, tiež si myslím, že no však dobrý brat. Takže tak. Ale A budeš je to ďalej platiť? Mm, nie, zrušil som to. <laughs> ale akože v dobrom, že povedal som, že ruším ti toto, ale v srdiečku ostávaš. Neber, neber, <laughs> neber to osobne, stále ťa mám rád, si moja hey. sestra. Ale... Mám ťa rád ako sestru. <laughs> <Badej>. <laughs> Teraz je na čase, aby si dával svoje biebané peniaze za udbu Hej, ale akože v pohode. Ona tiež si to nejak nevšimla, takže OK. No ale takéto príbehy zažívame. Uh, ne, dneska, počkaj, čo ma to dneska nasralo? <coughs> akože je, je, toho veľa, ale asi najviac tie, tieto latino kokotiny, lebo to je mňa, že, že, to je hrozná hudba, lebo mi to vždy vúzuje to, že tí ľudia sú strašne pozitívni, dobre naladení. A keď som bol na Malorke, asi dva mesiace pracovať cez leto, tak to ja som tam nedával vôbec. So oni všetci, ej, teo, maňana, fiesta, siesta. A je, že ty kokos. Nebolo to extázov? Mm, ne, alebo, oni boli ako Obelix, vieš, že, si, že sa vykúpali v extáze už keď boli malí, takže <rý> už to proste v nich ostalo. No hej, keď, keď narazíš na veľkú skupinu ľudí, ktorá je pozitívne naladená každý jeden vyjebaný deň, neexistuje, aby si si k ním našiel cestu. Ako? Hej. A hlavne to, že oni, že stále keď ideš aj vonku do baru, to už len tam v bare, v tej ma malorke na mňa čumeli, že v bare, <rý> že pijem panáky, vieš, oni tam všetci, že <rý> že všetky miešané a tam nedávali, že šoty. Že máš svoj dážniček. Hej, ale tam typek, že akože ti dal lat a úplne bez toho, bez mierky ti tam nalial strašne veľa drinku a toľko to tam dal. Touch the sky coca coli alebo čoho. To tam pili a všetci, tie, že tam boli ožratí a... To bolo hrozné, ale oni to, že každý večer a potom, že hey, let's go dancing, vieš, že také, že keď si si pustil nejaké rádio populárne, tak presne si vedel, že jo, toto je ten playlist. Ja, neviem, ja už teraz počúvam iba radio Lumen. Takže toto všetky, všetky celá tá tu súčasná tvorba ide mimo mňa. Akože ja radia tiež vôbec nepočúvam, ale akože Radio Lumen to teraz akože humor bol, nie? Či... Nie, je ja to fakt... <laughs> Prečo, kámo? Lebo je to najlepšia vec ever. vieš ako... Však tam nie sú yes. iba omše? A zamyslenia? Nie, no zamyslenie je tam kopec, ale je tam... Samozrejme, že to počúvam zo všetkých zlých dôvodov. Ale naposledy som o tom dával asi 3 minúty v Žiline, a šlapalo to perfektne, pretože ľudia, a, a ja sa im akože nechcem vysmievať, oni to sú naozaj istné... no, tak, v prvom rade tie reklamy sú popiči. Už, už len to. Nemajú hlasné jingle. nikto, žiadne, nie je tam vyjebaný ty MC zo všetkých tých komerčných rady, čo ti začnú hulakať o 6 ráno, tyto pekne idú si svoje pianko, normálne asi čakajú, kým sa svet zobudí a nebudú ti kričať do ucha a majú tam, že, že, tému na každý deň. A dnes ráno ja som išiel už o 14.07, som bol na dielnici do práce, aby som stal iba 10 minút zápche. Ja si to snažím predstaviť si túto situáciu, jak ty ráno naladíš, staneš ja to tam naladiš rádio. ja to nemusím ráno. naladiť, už je to tam. Ja zapnem, zapnem zapne auto. A... <laughs> a, no a, dnes, teraz, a, teraz, mi povedz, že, že nechápeš, prečo to počúvam. Dnes ráno oh, ako náhle som vyšiel z ulice, tak som sa dozvedel, že dnešná téma dňa, bolo, tuším, že Huberta, Svetý Hubert, patron polovníkov. A traduje sa o ňom, že, že raz, keď išlo do lesa tak, a videl jelenia, tak tomu jeleniovi sa medzi parohami zjavil kríž. A téma dňa bola, že napíšte nám na Facebook, či aj niečo vám sa stalo také silné, keď ste do prírody. <laughs> <laughs> Čo ti jebe? OK, te, kamo? Ja teraz som je... že, že každé ráno... Ty... Máš nejakú tému, hej? To je top. No. Ježiš Mária. Akože to je fakt, že úžasné. To je... No, OK. Úplne ťa chápem a neviem, či sa k tebe nepridám. Ja som sa o tomto bavil s Tomášom, teda, okay, keď to keď sme išli do Žiliny, lebo kedy si na... TV Lux chodila vždy o 8 nejaká diskusia s ľuďmi a potom už Bronka mu radila, aby to prestal pozerať, lebo mu to nerobilo dobre. Ale vlastne robil to z toho istého dôvodu, že, že ty sa na to pozráš alebo to počúvaš a svojím spôsobom je to zlaté, lebo to sú jednoducho ľudia, ktorí si fungujú v tom svete a dávajú im to zmysel a na druhej strane je to kurva také nálezisko humoru, že úplne... teda sa tomu odolať. Úplne kamu, ja rozumiem, to je keď som pozeral asi 3-4 krát tele ráno. <laughs> Takže... Tak, omše, som... om om sú, pardon, om sú tam, že, že veľmi málo zastúpené, ale napríklad dá sa tam, že telefonovať a že ostatní poslucháči sa za teba modlia a ty vlastne zatelefonuješ, že, čo by si, si rád vymodlil. A sú tam ľudia, že chcem, aby sa mi darilo na skúškach a aby som zvládal neviem čo. A <laughs> bol tam nejaký posluchač, ktorý zavolal, že oh. A a poslucháš Peter si želá, aby sme ho zbavili všetkého zlého. Teda... <laughs> Čakal som, že moderátorka zbavené. <laughs> Viete, že... <laughs> Jo, máš, je máš toto... odmodlené. Hej. hej, hej. Dobre, Peter. Sme radi, že si sa... Ale toto je úžasné, lebo uh, ja na Facebooku som v takej skupine modlitby a pomodlite mm -hmm. sa za nás a ľudia tam dávajú svoje prosby. A je to akože obrovské, čo tam dajú. A fakt, že niekedy, že niektorí, že vážni, že chorú sestru a takto a potom niekto prosí že, že vypadá ho nám rád aby byť dneska. <laughs> že proste, že ľudia, že sa modlia už naozaj za všetko. <laughs> Čiže no, po, Podľa mňa takto mnoho ľudí príde k náboženstvu, že jednoho potrebuje alebo niečo veľmi, veľmi, veľmi chce a nič iné nefunguje okrem obrátenia sa na najvyššieho. Uh -huh. A dajme tomu, že to aj možno, že vyjde. Tak potom si taký, že, že fucking helmet, že toto je jediná vec, ktorá funguje. A môže to byť na začiatku úplne zo zišných dôvodov a potom toto toho dojde, že ako to má tú duchovnú podstatu a to všetko. Ale ja si viem predstaviť, že kopec ľudí jednoducho sa začne modliť kvôli tomu, že už nič iné není k dispozícii. Nie je to ohlocičom. mm -hmm. A potom pri tom tak nejak zostanú. Začnem to dávať zmysel. Inak vidíš, toto, toto mi ako, teraz mi pripomínal. Rozmýšľal som nad tým, že či by sa to aj do nejakého bytu nedalo spraviť, ale išiel som teraz z nebezpečného obsahu na krucania že oblečený tých, akože normálne som bol oblečený jak New podľa mňa. Ešte z New Yorku oblečenie som na sebe. A pozerám, idem popri, že medickej cintoríne a tam pozerám, že typci, že tí mormoni tam boli. ako oslovili ma. Mm -hmm. Že ako si mohli, že dobrý deň, mohli by som sa spýtať, že čím vás ovplyvnila vaša rodina a ja že tak v hlave myšlo, že ja vyzerám ako človek, ktorý sa im na to chytí, že, ako, že oni nemajú že nejaký kompas, že by niečo, ne? a ja, a ja typko, že prepáčte, ja viem, že o čo ide, že vy ste mormoni a týpe. my nie sme mormoni a ja že, som si povedal, že OK, že je... dobre tak nie ste, ale ja sa ponáhľam domov za rodinou, ale kamo... to sú tí mormoni, vieš, čo chodia v tých bielých košilkách a takto tá druhá... Toto nie sú žiadni, ja neviem. A čo sú to? Čo sú to? Ja je v Malckách, ja si myslím, no. že brati. Ale akože, no, že, má... že, čo zo mňa vyžaruje to, že niekto si povie, že tento bude náš a ide sa mnou. A za mnou. Oni podľa mňa videli, že už všetky typy ľudí. Mhm. A nikdy nevieš, kto sa chytí. Asi. Asi tak. Ja som Ani... takto raz riešil na zastávke, za mnou došiel týpek, mladý chalan, že či nemám nejaké drobné. A mňa to úplne naseralo, pretože tá zastávka, tam bolo ďalších asi 20 ľudí okrem mňa a prišiel rovno za mnou. A ja som bol iba taký, že to v prvom rade nedám ti, lebo vyzerá, že si mladý a vieš zarobiť na seba. Mení uh -huh. problém nájsť si robotu. A hovorí, že prečo, normálne som sa pýtal, že prečo si šiel za mnou. Je tu kopec iných ľudí, prečo ja... Za každým ľudia chodia za mnou, že, že vy vyzeráte ako dobrý človek, hovorím, nič není ďalej od pravdy. Ako... <laughs> <laughs> tak som ho poslal preč, ako dobrý človek. Hej, hey. aspoň zvedel, že, že nesúť ľudí podľa, nes, knihu podľa obalu. No, presne akože, teraz som si spomenul, že vlastne, lebo my bývame tam pri tých mormonoch, kde oni to majú tam pri smečku, oni majú tu taká druhá, príchod druhého, Ježiš, neviem, jak sa to opresie tá okay. cirkev a milo sme išli, a presne, že teraz som si to, že ten typek išli proti nám, ja som išiel s Damkou, Damkom a Simonkou, s obsom a on išiel a pozrel sa na že dobrý, že, dobrý a, a Simonka, že prečo si sa mu neozdravil, že, že ozdravil sa mu, ale chápem, že Mormon ma pozdravil. A normálne ako teraz dva týždne je od toho, ale ma oslavil, že, či, že teraz normálne mám strach, či tu niekde nie je <laughs> Možno, že takto si ma babia, no, ale akože, len akože ja by som sa tam chcel infiltrovať, a že potom, by sa, akože... potom by sa stalo čo? Len no by som zistil, že čo robia tam s ľuďmi, vieš, že za no, by som si... A len to podľa mňa všetci si hovoria niektorí, že idem sa tam infiltrovať, že ostanem, že fresh mind, akože že nemajú šancu ma tam do toho dostať a za koľko ma uvidí, že na vystúpení. Ježiš, je dobrý, vieš, až ľudia, koľko, to nie je vtipné, Pre, Prečo má trendy akustickú gitaru zrazu? A to nie je všetko, mám tu aj ústnu harmoniku, vieš. Problém s týmito novými náboženstvami je, že sú založené na ešte väčšie pičovenie ako tie staré náboženstva. Lebo tam máš aspoň horiaci ker a nejaký bratatý chlapec ide z vrchu s tabletmi má to no. nejakú poetiku. Mormoni sú, nie sú mormoni o tom, že nejaký kokot vykopal vec zo zeme. V Amerike. No. Že nejaký John Smith, či čo znova, že ešte aj to meno, vole, však South Park o tom venoval strašne veľa, že epizóda, že čo tam spievali, dum, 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 dum. A... Skúsme tomu vymyslieť čo najviac originálne meno. Uh, už viem, John čo? Smith. Áno, akože nie som si úplne istý tým menom, ale myslím, že tak, ako sa to bolo. A že presne, že nejaké dve zlaté či čo že, vykopala, objavil sa nejaký anil a že vlastne, že Ježiš pochádza z Ameriky. <laughs> No aj pri, poprvé, keď aspoň troška sa nad tým zamýšľaš, tak vidíš, že je to iba update toho, čo už bolo pred 2000 rokmi, čo bolo pred 2000 rokmi a oveľa horší. To je presne ako taký ten reboot nejakého seriálu, ktorýže vôbec nevíde. Uh -huh. Ale získa si to pár fanúšikov a nejakým spôsobom to funguje. Je tu kokotiny, Magic Underwear, ja ani neviem, že ako, ako sa pri týchto nových náboženstvách, lebo však scientológia je presne taká istá pičovina, keď si pozrieš tie základy. Ježiš, ale však scientológia je základ, je oný, L. Ron Hubbard je sci-fi spisovateľka, mm. A nikomu nič neprišlo podozrivé. Ja. A ty vlastne my, a ako to máš, že tí mimozemšťania už tu sú, a, a, potom odletia naspäť všetci. Niečo také, že do tej lávy popadali a že akože, alebo čakajú na nich, že prídu a je to kámo normálne, že keď spôjde, že jo, jo, ja úplne rozumiem tomu, že sci-fi spisovateľ založil toto náboženstvo. Teraz ináč vyšlo na Netflixe nejaký seriál, že Mystery of Fate, ale nie, niečo o náboženstvách, ale nie som, neviem, ako, ako to bude poňaté. Že som zvedavý. Oni, podľa Môže mňa tí a teda by som to uzavrel, že oni sa spoliehajú na to, že presne tak ako kresťania uveria jednej rozprávke, tak takisto tí ľudia môžu uveriť aj úplne inej rozprávke, ktorá je vlastne tá istá, len je to o 1800 rokov neskôr a pičovina. Iné. Ale ľudia veria pičovinám, tak prečo, ne? prečo to nevyskúšať? Hej, či akože aj náckovia sa vracajú stále, čiže ako... Uh, no, uh, a oni nikdy neodišli, pozor. Áno, ale že opäť začínajú kričať hlasnejšie a hlasnejšie. No. Ale uh, ja som, a ja si pamätám, že ja som raz zaišiel pri stanici a zastavil ma týpek, že dobrý deň, že môžem sa vás spýtať a že no, tak už. Okay. <laughs> A že čítate knihy a že áno. A, to je veľká otázka. <laughs> a, a mohol by som vám predstaviť uh, najväčší bestseller na svete, a, že myslíte Bibliu a on ostal, že normálne bolo vidno, že ak prepočítava, že to piči, že to nemal vedieť, že <laughs> čo teraz budem robiť. Áno, Bibliu myslím. A čítali ste a že... A nejak asi aj, hej. A potom už opäť som mu povedal, že prepašte, ponáhľam sa. Čiže niekedy, si, niekedy, keď mám takú dobrú náladu, že si by počujem chvíľku, čo tí ľudia chcú povedať. Mm -hmm. Ale potom, ak dneska Damiana ja som bol na stanici vlakovej zobrať. A... Kam ste ho poslali? Nie, zobrať som ho bol. <laughs> S prišiel. Ja, ja som myslel, uh, že uh, ste, ste chceli mať pekný víkend so Simonko, tak ste ho posadili na vlak. Ča, však máme Simonka, si to po <laughs> yeah. Máme, ale on uh, tam, že typek prišiel, že som tu elektronickú cigaretu fajčil, typek, že dobrý, prosím vás, že nemáte cigaretu, a ja, že mám len elektronickú, a typek odišiel a ja bol počuť, že kokot. <laughs> <laughs> a to je moderné fajčenie v kocke. Áno, áno, takže keď ťa bezďak, alebo pardon, človek v domovej núdzi. V poš... ťažkej bytovej situácii. Hej, toto som vylep videl, že vlastne smečka alebo denní gen, oni sú takí, že poďme sa vyjadrovať podľa jazyka, aký má byť. A tam presne bolo, že no. A títo ľudia, ktorí majú problém že s alkoholom, nejak, že, sú že... Počkaj, jak bolo? Jan je v bytovej núdzi už 20 rokov. <laughs> že ty kokos, akože... Všetci vieme, o čom hovoríte. Možno, keby to inak nazýval, tak mu pomôže niekto. Hej, toto iné, akože... Keby... Lebo... Ja neviem, že či tých ľudí to uráža. Vieš, príde za nejakým tým, čo je 20 rokov na ulici, že vy ste bezdomovec, a povie, že nie, nie, prosím Hej. vás. Je núdza. Teraz Hej. ste ma urazili a zažalujete. A... To je náhodou skýva. <laughs> <laughs> Presne. <laughs> To je, to je ináč, toto akože to má sedať, že keď sa niektorí ľudia až, akože až moc ako keby chcú tak ukazovať, že ja som lepší, lebo som si prečítal, že takto by sa to malo a že... No však aj mňa... to malo celú kampaň. Oni, Normálne, že mali reklamnú kampaň, že čitatelia denníka N sú o 95% lepší ako niečo na ten spôsob. Hej. A potom dopíči Andrej Danko zakáže chodiť smečku a inku aktualitám na ich tlačovky a oni sa čutujú, že pani Bože, ako je to možné. lebo no, kokot, skús hádať. To bola tá nadľudská kampaň, to si pamätám, to je moc nevyšlo. No. Ale, som sa mi že oni, neviem, či u nich alebo u smečka to vyšlo, ten článok, že Kiev a Kiev a že ako to idú správne písať. A že v tom článku bol trikrát napísané inak to mesto. <laughs> tak ste že... mali dať, <laughs> že, Dynamo. <radšej. laughs> ja, že vieš, čo je zaujímavé, že pri slove Dynamo, jedine Dynamo Kiev sa píše s Y, všetky ostatné Dynamo sú s Mekým I. Toto ma naučili a... ešte v Tasr. Neviem prečo. So... a Dynamo v Dolnom Kubine je s tvrdým I. Mal som na mysli naozaj istné futbalové ja kluby. Jaže naše kubinské dynamičko. Všetky dynamo záhreb hoci, hoci, aké dynamo je sme kým, ale dynamo Kiel sme písali vždy z, so, z Y. Nie, Neviem prečo. Tak, tak, ale akože niečo som sa naučil, takže... In your face. Motherfucker. <laughs> <What> <laughs> <laughs> tak super, pekné, pekné vedomosti. To sa mi páči, že keď sa aj takto vzájomne edukujeme. Pozeral som, to... Čo, aj... no. som dokument do Beckhamovi, ten som ešte nevidel. Je to fajn, je to fajn. Akože oni tam videl som nejaké, je to strašne pozlátkové, iba o tom, aký je super a takto. Ja, však, ale on je väčšinu života popičí, takže ako... No, áno. Jo, mal nejak, nejaké škandály o takto, ale podľa mňa je to úplne v pohode mh, ukludňujúci, že, že dokument a takto, vieš, ako fakt, že je to v pohode 4 epizódy, je to fajn. 4 epizódy po koľko minút? Má to tú hodinku, asi tak. No, mm -hmm. 4 hodiny by som to dal. OK. Lebo ja si pamätám, ako sme nábožensky pozerali Jordana a jeho posledný tanec. Asi to nebude na tej istej úrovni, ale viem, že Netflix si to z toho urobil celkom pekný niž z týchto športových dokumentov. Áno, áno. bolo tam teda aj dosť výhoda, že to bolo vlastne počas pandémie, Let's Dance. Mm -hmm. Čiže... <laughs> Čiže to viac ľudí, ale akože hej, nie, však to je, to je skvelý dokument. Akože chystajú, hej, idú, akože niektorí už vyzerajú tak rovnako, tie dokumenty, vieš, že mm -hmm. strých, záber z minulosti, hlava ako niečo rozprávaš a ešte niekto iný tam povie, ale akože v pohode, vždy te To sa zbyt. mi páči, tá kritika, že, že Michael Jordan bol vlastne aj výkonný producent a upravil si to tak, aby vyzeral po No, hej. Som ako kokot. Jordan. Áno, každý deň som bol po piči, kde je problém. Teda, okrem tých dní, keď som hral basketbal, či oni v baseball. Ale po zvyšok času som bol super. Hen, kokot, máš to na zázname. Môžeš okay. si pozrieť hociaký zápas. <laughs> kde, kde ja. no? Tu vieš, čo sa stalo? Vlastne Jordan a Pippen nie, taká dvojka. No. A Pippen potom tom dokumente začal tak pičovať do Jordana. Hej, boli tu strašne jednostranné a akože... Jordan, že ja som lepší ako Jordan a Jordan by nikdy bez mňa nevyhral tituly, vieš, a Jordan, hej, čak, som to aj v tom dokumente. Áno, <laughs> videl si ho, hej. Hej, hej, ale teraz sa stala taká vec, že Scotty Pippen, jeho bývalá žena, je zasnúbená s Jordanovým synom. Áno, to som videl. To je obrovské, som videl tie joky, že tak vidíme, že Jordan a Pippen dajú aj si jedný prsten. <laughs> Kto akože nevie, tak za víťazstvo NBA dostávate prsteň a Jordan Pippen majú spolu 6 zo so Chicago Bulls. <laughs> Kam to, to musí byť aké zničujúce, ty vole. Že vlastne... <laughs> Takže možno nakoniec budú naozaj rodina. Áno, áno, to na tú svadbu si to chcem tak predstaviť, vie, že otec priniesie syna k oltáru, alebo neviem, či matka asi by mala. Tak nič potom. Je to úplne ako by som si predstavoval, ale... Som zvedavý, pohoda. či Pippen bude taký ten, že, že najbaný typek na svadbe a už od začiatku bude slopať a pre ho, každému hovorí, že jak, o čo bol lepší. Áno, kámo, presne, To som videl taký obrazok, že Scotty Pippen niekde odfotený, že, že tak s pohárikom, nejaká reklama, že a teraz si dáme ešte dva, budem hovoriť o tom, ako som lepší, ako časť. Ježiš, to je, to je to strašne dobré takéto meme, že také, že vôbec, že je na silu džouky, ale proste, že úplne, že kráste, že smut to ide z toho všetkého. Milujem to. Mm -hmm. No. Dobre, no počuj, čo ideme dať nejaké uh, topics, čo sme si pojme prinesli? Poďme sa popozerať, Poďme byť tematicky.